Ahojte, ja som si dnes pre vás pripravila recenziu na tohto krásavca. Je to kočík značky Muci. Konkrétne sa jedná o nový model Muci Neo, ktorý vyšiel v roku 2018 ako čistá novinka. Chcela by som vám ukázať jeho hlavné výhody a prečo sa nám teda veľmi páči a veľmi by som vám ho teda aj odporúčala. Takže táto striežka sa dá pekne takto sklopiť, keď tlačíme tieto dva zvočky. A keď ju takto zacvaknete, tak pevne a stabilne drží, čím môžete vlastne dieťatko odniesť rovno aj s hlbokou korbičkou. Ďalšími výhodami striežky je napríklad aj tento šild, ktorý vlastne chráni to dieťatko pri napríklad nárazovom vetre alebo keď svieti slnko. Dá sa takto pekne sklopiť aj dovnútra, čiže zase máte trošku iný dizajn baničky. Ďalšia super vec je aj toto okienko. Je to také kvázi vetracie okienko, tuto máme takú peknú sieťku. Dá sa to takto zmotať a vlastne za pomoci týchto cvočkov sa to dá pripevniť, čím je zabezpečené vetranie pre to dieťatko. Podľa mňa je jedna skvelá vec v letných dňoch. A ďalšia veľká výhoda je, že je to na suchý zips po celom obvode, čiže keď to aj sklopíte naspäť, tak to nepodfúkava. Je to pekne kryté z obi dvoch strán. Ďalšou vecou na hokej korbičke je vlastne tento diel pripevňovací, ktorý sa dá pekne dať dolu. Tuto máme aj taký odkladací priestor, ja neviem, na mobil, na kľúč a podobné veci. Úplne jednoducho ho viete dať dolu. Tým sa dostanete aj k bábätku. Vo vnútri vaničky sa nachádza takýto pohodlný a priedušný matrac. Veľkou výhodou, aspoň ja to pokladám, je, že toto vnútro vaničky je odnímateľné celé. Je to vlastne na suchý zips. A keď je treba, tak ho môžete len hodiť do pračky, oprať a máte to opäť čisté. Teraz vieme dať do vaničku úplne jednoducho. Takto klikneme, zacvakneme tieto cvočky a jednoducho vaničku chytíte za toto madielko. Vyberiete a bábätko vlastne môžete odniesť spolu aj s vaničkou, kamkoľvek potrebujete. Ďalšími výhodami vaničky sú napríklad tieto váčky, ktoré sú aj na zips, takže si tam môžete odložiť drobné veci, napríklad žuvačky, telefón, čokoľvek budete potrebovať. Ukážem vám teraz, ako sa aj skladá tento kočík. Úplne jednoducho, máte tri polohy rukoveti, jedna, druhá, tretia. Môžete si nechať rukoveť aj takto, necháme si na tej strednej veľkosti. Úplne jednoducho zatlačíte cvočky. Podľa mňa veľmi praktické a rýchle skladanie a čo je podľa mňa veľmi skvelá vec, je, že ten kočík za pomoci poistky sa tuto zatvakne a môžete ho niesť za sebou ako batožinu. Rozkladanie je tiež veľmi jednoduché. Úplne ľahučko to ide. Ku kočíku sú vlastne dostať kúpiť aj takéto adaptéry, ktoré úplne jednoducho to zacvaknete a pripojíte vajíčko. Takže športovú časť môžete mať aj proti smeru jazdy, aby ste videli na dieťatko, keď je menšie. Čo by som vám rada zdôraznila, je, že tieto popruhy sa dajú výškovo nastaviť na tri rôzne pozície podľa veľkosti dieťatka. Vlastne čím dieťatko rastie, tým si tie popruhy len posúvate. Polstrovanie je mekučké, príjemné, podľa mňa veľmi pohodlné. Tento stredový pás sa dá taktiež dať do dvoch rôznych poloh, tým ako dieťatko rastie. A ukážem vám teraz zapínanie.
tuto je taká látka, ktorá je taká mekučka, takže to aj chráni to dieťatko pred prípadnými odreninami a podobné veci. A odopína sa to tiež úplne jednoducho. Polohovateľná je aj opierka noh, ktorú môžeme dať takto. Alebo keď dieťatko leží, alebo je menšie, ju môžeme mať takto. Veľmi sa mi páči aj toto madlo, ktoré sa úplne ľahučko odopína z jednej strany, z druhej strany. A v prípade potreby sa dá dať úplne dole. Takto máme vlastne striežku. Takto vyzerá striežka, keď je vlastne predĺžená. Ale máme tu napríklad aj tento zips. A dá sa tá striežka skrátiť. Tuto máme zase sieťované okienko, ktoré je vlastne po celom obvode opäť s tými suchými zipsami, čiže keď je látka na striežke, tak pekne obopína tú striežku a neprefúka na dno. Ďalej máme polohovanie sedačky za pomoci tohto tlačidla. Jednoducho sa to stlačí a takto si polohujete, ako vlastne budete potrebovať. Až do polohy úplne ležmo. Výhoda Mucinia je tá, že toto je najrovnejšia možná poloha zo všetkých mucikočíkov, ktorá vôbec je, čiže dieťatko máte v úplnom ľahu. Teraz vám ukážem, že sedačka sa dá dať aj do smeru jazdy. Jednoducho si klikneme. Tlačítka sú pamäťové, takže to je pre jednoduchšiu manipuláciu. A takto máme sedačku v smere jazdy. Keď už je dieťatko väčšie, to zvedavé. Tam vlastne môžete ho nieť za sebou ako batožinu, čo je podľa mňa veľmi praktické. Ďalej aj super vlastne, že tie popruhy, keď si tie prenastaví, tak dáte dole len tento zips a tuto si môžete tie popruhy úplne jednoducho vybierať a nadstaviť do polohy, do ktorej potrebujete. To by sme mali. A teraz vám ukážem aj, čo si môžete dokúpiť na tento kočík, je napríklad tento pusak. Ja odporúčam za seba, aby ste kupovali vážne pusak originál Muci, pretože najlepšie sedí zo všetkých značiek. Predsa je stavaný aj na originál tento kočík. A my máme k nemu aj originálny námožník. Tiež originál od Muci Mio. Taký je skvelé zateplený, také tie kľúčky. Oni chránime. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že vám moja recenzia pomohla. Veľmi by som vám tento kočík odporúčala. Vlastne je to skvelá dvojkombinácia s vajíčkom aj trojkombinácia. Vlastne ideálna od narodenia približne do 3 až 4 rokov dieťatka. A tento kočík si zakúpite napríklad v kočiky.sk na Zlatých pieskoch v Bratislave.